všeobecný a existenčný kvantifikátor. Kvantifikácia výrokových foriem s jednou premennou. To je prvá časť tohto učiva. O pravdivosti výrokovej formy Px, x je deliteľné tromy, nie je možné rozhodnúť, to už viete, pokým nepoznáme x. Ak zadáme hodnotu x, tak sa z výrokovej formy stane výrok s presne určenou pravdivostnou hodnotou. Napríklad, P6 by bolo, že 6 je deliteľné tromi a to je evidentne pravda. Zatiaľ, čo P7 by bolo, že 7 je deliteľné tromi, čo nie je pravda. Teraz, okrem dosadzania hodnot za x, existuje ešte ďalší dôležitý spôsob, ako z výrokovej formy Px urobiť výrok a hovoríme mu kvantifikácia výrokovej formy pomocou kvantifikátora. Kvantifikátora. No tak teraz, čo to je ten kvantifikátor? my to máme dva také kvantifikátory. Dá sa tá kvantifikácia robiť dvoma spôsobmi. Čiže uvažme dve tvrdenia získané z Px. Prvé z nich. Existuje aspoň jedno x z n, také, že x je deliteľné tromy. No, keď sa nad tým zamyslíte, je pravda, že existuje aspoň jedno také prirodzené číslo, že x je deliteľné tromy, prirodzené číslo x také, že je deliteľné tromy. No áno, napríklad x je 6, je prirodzené číslo a je deliteľné tromy. Čiže dostali sme výrok, toto je výrok, o jeho pravdivosti sa dá rozhodnúť a dostali sme ho tak, že sme pred to x je deliteľné tromy dali tú frázu, že existuje aspoň jedno xn také, že... To je tá fráza, ktorá sa tu použila a za ňou nasleduje to px. Doplnením tejto frázy pred to px dostávame výrok. A teda povieme, že sme použili kvantifikátor, konkrétne existenčný. O tom chvíľočku. A druhá možnosť. Pre všetky xn platí, že x je deliteľné tromi keď sa nad tým zamyslíte, toto tvrdenie hovorí, že pre hociaké xn platí, že je deliteľné tromy. No očividne to nie, to nie je pravda. Toto nie je pravdý výrok, lebo iste vieme nájsť také x, pre ktoré x nie je deliteľné tromy, napríklad tú sedmičku, ktorá už tu bola spomínaná. Čiže aj toto je výrok, lebo vieme povedať, že je nepravdivý a vznikol z toho, x je deliteľné 3 tým, že sme doplnili frázu, úvodnú frázu, že pre všetky xn platí, že a potom išlo to x je deliteľné 3. Čiže nielen doplňaním čísel za x sa dá z výrokovej formy spraviť výrok, ale aj doplnením tohto typu frázy pred px je možné získať z, z výrokovej formy výrok. No a teraz. Keďže sa tieto typy výrokov vyskytujú často, veľmi často v matematike, tak sa zavádza skrátený symbolický spôsob ich zápisu. Čiže tu sú tie slova dôležité. Jednakže skrátený, bude to krátke, a symbolické, budem používať symboly. Takže, definícia, možné kvantifikácie výrokovej formy PX pomocou kvantifikátora. Tak, skrátený symbolický zápis, vidíte tu, existuje XA, také, že px. Tak toto čítam. Existuje aspoň jedno xa, také, že platí px. Druhá možnosť, toto. Pre všetky xa platí, že px. Pre všetky xa platí, že px. Čiže všimnite si, aké krásne symboly sa nám tu objavujú. Takéto obrátené ečko a toto. Čo je toto? No o to vysvetlíme. Takže, symbol existuje, toto sa číta existuje, nazývame existenčný kvantifikátor a pochádza z prvého písmena anglického slova exists. Čiže je to prevrátené Ečko. Keď si zoberete Ečko a ho prevrátite, tak dostanete toto. To je od slova existuje. No a symbol tento pre všetky nazývame všeobecný kvantifikátor a pochádza z prvého písmena anglického slova all, čiže for all, Čiže je to prevrátené Ačko. Tento tvar to je vlastne Ačko hore nohami. Hej? Čiže prevrátené Ačko. No, keby sme Ačko prevrátili okolo zvislej osy, tak je to stále Ačko. Takže musíme ho prevrátiť okolo vodorovnej osy a dostaneme tento kvantifikátor. Takže toto sú značky, ktoré sa používajú. Tie sa treba proste naučiť. To je tak. Existuje sa znači tak. Pre všetky sa značiť tak. No, teraz ešte jedna poznámka. Ste si asi všimli, že ja som toto prečítal, že existuje XA také, že PX. A tu je napísané, že existuje aspoň jedno XA. A to preto, lebo tá fráza existuje aspoň jedno XA sa často skracuje na jednoduché existuje XA. Čiže keď ja poviem, že existuje XA také, že PX, tak tým myslím vždycky, že existuje aspoň jedno. Dobre, čiže existuje teda, je možné to urobiť kratšie, nemusím hovoriť, existuje aspoň jedno, stačí povedať, že existuje a vtedy je automaticky jasné, že myslím, že existuje aspoň jedno. No, poďme si nejak to ilustrovať. Tak tu sú ilustrácie toho, skratený symbolický zápis, ako to čítam a jaká je pravdivostná hodnota. Takže, existuje x z n také, že x je deliteľné tromy. Tu je to prečítané, a evidentne sme vraveli, že to je pravda, lebo x je, napríklad môžem také x nájsť a to je číslo 6 a platí, že 6 je deliteľné tromy. Výroky typu, že existuje niečo, sa dokazujú tak, že nájdete to niečo, čo existuje a uvediete, koľko to je. To, to je zvyčajné. Dobre, teraz je tu ďalšia vec. Pre všetky xn platí, že x je deliteľné tromi. Tu je to prečítané. A teraz my vieme, že to je nepravda. No, ako dokázať, že, že niečo je... Že, ako dokázať takýto výrok, alebo je, že to, že je nepravda. No to je ľahké, nájdem protipríklad. Čiže stačí mi nájsť také x z n, že x nie je deliteľné tromy. A tu ja vidím, že také x mám, to je sedmička a sedmička nie je deliteľná tromi. Preto je to tento výrok nepravdivý. To neznamená, že každý... Všeobec, všeobecným kvantifikátorom kvantifikovaný výrok je nepravdivý. Ani táto tabulka nehovorí, že každý s existenčným kvantifikátorom kvantifikovaný výrok je pravdivý. Nie, to môže byť aj tak, aj tak. To závisí od situácie. Dobre, poďme sa pozrieť na príklad 9.1. Nech S je množina všetkých žiakov vašej triedy a nech ďalej, PX je výroková forma, študent X napísal poslednú písomku z matematiky na jednotku. Ďalej, qx je výroková forma x na druhu je väčšie alebo rovné 0 ako 0 a rx je výroková forma x na druhu minus 1 sa rovná 0. No a teraz prečítajme nasledujúce výroky a rozhodneme o ich pravdivostnej hodnote. Tak ja to budem len čítať, nebudem zapisovať, ale vy by ste si to mohli aj zapísať, aby ste si zvykli na tie frázy, na, to, na tie použitia tých slov. Takže pre všetky xs platí PX. Teraz konkrétne, konkrétne to hovorí, že hovorí to, že pre všetkých študentov X z našej triedy platí, že študent X napísal poslednú písomku z matematiky na jednotku. Pre všetkých študentov X z našej triedy platí, že študent X napísal poslednú písomku z matematiky na jednotku. No, ohľadom pravdivosti tohto výroku, ja keď sa pamätám, ako dopadla posledná písomka z matematiky, tak tento výrok je nepravdivý. Hej. To nevylučuje, že sa raz môže stať, že bude pravdivý, ale pre našu aktuálnu situáciu je nepravdivý. Takže nepravda. Dobre, ideme ďalej. Máme tu po B. Pre všetky xr platí qx. Konkrétne. Pre každé reálne číslo x platí, x na druhu je väčšie alebo rovné ako 0. My by sme to mohli aj takto napísať, že pre všetky xr platí, x na druhu je väčšie alebo rovné ako 0. Pozrite na to, je to tak, hoci čo čo zoberiete, kladné číslo, keď dáte na druhu, výsledok je kladný. Keď zoberiete 0 a dáte ju na druhu, 0 na druhu je 0 a tá sa rovná 0, čiže toto naďalej platí, lebo väčší alebo rovný je splnené, aj keď je iba rovný. No a ak zoberiete záporné číslo, záporné číslo minus krát minus, keď je na druhu, minus krát minus je plus, čiže zase to platí. Čiže tento výrok je pravda. Pravdivý. A ešte raz jeho znenie by bolo, pre všetky reálne čísla x platí, že x na druhu je väčšie alebo rovné ako 0. Poďme k tomuto, C. C Ináč odporúčam vám fakt zapísať si tieto znenia, tých výrokov, aby ste si zvykli, aby sa vám to dostalo do krvi, pretože keď to iba takto pustíte jedným uchom, no druhým von, tak potom to nebudete vedieť použiť. No, ďalší výrok. Existuje XS také, že PX. No dobre, takže S bola množina všetkých žiakov našej triedy, takže X bude asi žiak, takže poviem to tak. Existuje žiak X z našej triedy taký, že napísal, že x napísal poslednú písomku z matiky na jednotku. Existuje žiak x z našej triedy taký, že žiak x napísal poslednú písomku z matematiky na jednotku. Na tento výrok, keď sa dobre pamätám, ako dopadla posledná písomka z matematiky, je pravdivý. Taký žiak tam existoval. Dobre. Dobre. Poďme na časť pod. D. Existuje xr takéže že rx. No rx je tu. Takže ja to prepíšem najprv. Existuje x z množiny r také, že x na druhú minus 1 sa rovná 0. No tak tento výrok, poďme ho prepovedať podrobne. Existuje reálne číslo x také, že x na druhú minus 1 je 0. Aby som zistil, či je to pravda tak podarí sa mi upovedať, že to je pravda, ukázať, že to je pravda, keď také x nájdem. Tak napríklad skúsme x rovna 1. x sa rovna 1. 1 na druhú minus 1 je naozaj 0. Čiže existuje také x? Áno, existuje. Existuje iba jedno? Nie, lebo existuje ešte aj druhé. x sa rovná minus 1. Minus 1 na druhú, minus 1 je tiež 0, lebo minus 1 na druhú je 1 a 1 minus 1 je 0. Čiže také číslo existujú v skutočnosti až dve. Ale toto nám hovorí, že existuje aspoň jedno. A my to čítame len ako, že existuje. Takže toľko k týmto príkladom. A v ďalšom videu si povieme, ako kvantifikovať výroky, ktoré obsahujú, teda výrokové funkcie, ktoré obsahujú dve premenné.